Milujem jedlo, milujem vychutnávať si netradičné chute. Osobne pri výbere hotela idem vyslovene po tom, ktorý vyniká výnimočnou gastronómiou. A myslím si, že mnohí ľudia, respektíve aj vaši potenciálni hostia, sú na tom podobne. Nepochybujem o tom, že máte špičkových šéf-kuchárov, ktorí vedia vytvárať gastronomické skvosty. Ale čo keby boli tie skvosty doladené gentle jamom, džemami a omáčkami s prémiovým alkoholom? Ďakujem. Šťavnatá časť à la carte menu je to, čo vás odlíši. V prípade, ak by ste sa chceli inšpirovať, veľmi radi vám dodáme hotové receptúry alebo vám pošleme nášho spriazneného šéf-kuchára.